V uplynulých dňoch sa na obidvoch holíckych základných školách uskutočnili slávnostné imatrikulácie prvákov. V útorok 21. októbra svojich najmenších školákov slávnostne prijala do cechu Žiackého základná škola na Bernolákovej. Okrem rodičov a učiteľov sa na podujatí ako hostia zúčastnili predstavitelia mesta. Po uvítacích slovách riaditeľky Renáty Studeničovej sa prvákom prihovoril primátor Zdenko Čambal. Veľa porozumenia vzájomného medzi učiteľmi a vami. Želám pevné nervy a hlavne želám, aby ste vždy na tú prvú triedu, jak vy, tak aj vaši rodičia, s radosťou a láskou spomínali. Slavnostné podujatie pokračovalo videoprojekciou, ktorá priblížila bežný školský deň prvákov aj s postrehmi a pocitmi z ich krátkeho pôsobenia v škole. Všetko, čo sa doteraz naučili, predviedli vo svojich vystúpeniach, poskladaných z tanca a pesničiek. S prípravou celého programu pomohli deviataci, ktorí slávnostným podvečerom sprevádzali aj od moderátorského mikrofónu. Uvoľnenú atmosféru vystriedala vážna a pre prváčikov neopakovateľná chvíľa. Každý z nich bol symbolickým pasovaním kružidlom prijatý do cechu Žiackého základnej školy Bernolákova v Holíči. Z rúk riaditeľky si prváci prevzali imatrikulačný list a od pána primátora obrázkovú knižku s venovaním. Záverečné chvíle si oslávenci z prvých tried už tradične vychutnali zákuskom zo slávnostnej torty. Svoj veľký deň prežívali v stredu 22. októbra prváci zo základnej školy na Školskej. Aj oni boli počas slávnostnej imatrikulácie oficiálne prijatí do kolektívu žiakov školy. Prítomných rodičov a ďalších hostí vrátane predstaviteľov mesta Holíč v úvode privítal riaditeľ školy Roman Švec. Čo najlepšie výsledky a radosti z učenia najmenším školákom a veľa trpezlivosti ich rodičom i učiteľom poprial aj primátor Zdenko Čambal. Slávnostné podujatie už tradične obohatil program, ktorým v úlohe moderátorky sprevádzala učiteľka Mária Gortová. Prváci v ňom nielen predniesli básničky a zatancovali, ale predviedli tiež, ako poznajú písmenka, či ako zvládajú poznatky z prírody. Jednotlivé vystúpenia boli pre prváčikov zároveň symbolickou skúškou. Po jej úspešnom absolvovaní mohli byť už oficiálne prijatí do veľkej rodiny žiakov svojej školy. Tento veľký deň každému z nich bude pripomínať imatrikulačný list. Obrázková knižka, ktorú im odovzdal pán primátor, i malý darček od pani učiteľiek.